na najvyššej možnej úrovni na Slovensku. Ja si najviac na našom trénerskom štábe cením, že skoro všetci tréneri, ktorí momentálne pôsobia v klube, sú práve odchovancami BSC a tým pádom tie ich hodnoty, ktoré majú, máme na rovnakej úrovni a tým pádom vieme oveľa lepšie spolupracovať a aj sa vieme doplniť. Najväčšou výzvou je asi to, že sme v novozvyknutej športovej hale na Pankuchovej rátali s trošku väčším priestorom pre náš klub, ale rozumieme, že nie je len pre basketbal, musíme sa o ňu deliť s ostatnými športami. Tým pádom aj čo sa týka zápasov, možno budeme mať problém a ešte budeme musieť využívať halu na Domkárskej. Čo sa týka tréningových priestorov, tak halu na Prokofjovej využívajú všetky naše týmy Yellow. Na Pankuchovej tým, že je na tretinu, ale nie sú to plnohodnotné ihriska, využívame na prípravky plus forfany. Myslím si, že ak by ešte v Petržalke vznikla jedna trojhala, ktorá by mala 3 regulérne basketbalové ihriská, tak v tom momente by sme sa, čo sa týka tréningových a zápasových priestorov, dostali do úplne ideálneho stavu. Sme veľmi radi, že na športovej hale Prokofjova vznikne miestnosť taká funkčná, ktorú budeme môcť využívať chalani na posilovanie plus nejaké kondičné veci. Takže toto sa zlepšilo. Čo sa týka trénerského personálu, tak pri každom družstve si myslím, máme že veľmi kvalitných trénerov. Tak ako doteraz každú sezónu, tak aj teraz sa posúvame krok po kroku. A ja myslím, že rok, dva ešte to potrvá a budeme naozaj vybavení, čo sa týka tréningových priestorov, trénerov, zabezpečenia pre hráčov a budeme znova rásť extrémne, čo sa týka športovej stránky. Určite chceme pokračovať, aby všetky týmy, všetky kategórie hrali nejakú európsku nadnárodnú súťaž, či už to bude CABLE alebo ABLE. Určite chceme v každom ročníku vychovať aspoň jedného reprezentanta. Stále ostáva cieľom, aby čo najviac detí športovalo, tým pádom udržať a možno rozšíriť ešte o 1-2 prípravky v rámci Petržalky. Chceli by sme do tých 5 rokov, verím, že sa nám podarí naplniť kategóriu U23 a čisto družstvo BSC bude hrať nejakej petržalskej hale zápasy prvej ligy, kde sa budeme všetci v nedele stretávať a budeme fandiť našim. Základným kameňom je, aby každý tréning, každý jeden deň, v každej jednej činnosti sa snažil každý jeden hráč vydať zo seba maximum a naplniť svoj potenciál. Za druhé určite to je rešpekt k spoluhráčom, rešpekt k trénerom, rešpekt k rozhodcom a rešpekt k samému sebe. A za tretie hrať naplno a hrať spolu. Európsky Svetislav Pešič, ktorý dokázal uspieť s rôznymi tímami a vždy z nich dostať maximum. A zahraničný určite Greg Popovič, lebo hrá San Antonia sa mi dlhodobo páči. Je to jeden z mála tímov, ktorý naozaj stále tú spoluprácu a neindividualitu dáva na prvé miesto. Vďaka Michaelovi Jordanovi som si zaľúbil basketbal. A keď už som ho začal hrávať, tak myslím si, že všetky triky od Allena Iversona som sa snažil odkúkať. Takže títo dvaja.